Čaute, moje meno je Pecka Pyro a vítam vás u mojho nového videa. Je to Agario druhá časť, pokračovanie. Takže môžeme ísť do toho. Zase si tam dám Pecka Pyro, lebo ináč to je jedno, a keď si tam dáte meno, aj skiny si tam môžete dať, len to som vám už hovoril ináč. Tak, tu je ako Pecka Pyro už ide. Zbierame guličky, zbierame. Mon! Vidíte? Napríklad taký existuje skin Mon. Neviem, prečo nešiel. Teda by mi išiel. Ináč, keď si dáte aj normálnu stránku, že napíšete tam, že čo viem, napíšete tam, že agar.io Agario skins, tak si tam môžete pozerať skiny, ale to bolo ako niekedy. Pozor. Agio, jej, Pale, poď sem. Pale, nech ťa nechytím ťa. Fotbal mi nezrel. Škoda. Protein. No. Akno s papajou. No, ne. Nie. To je ako vrta tam. Som im ušiel trošičku. Lol. Yes! No. Jo. Ne. Spoj sa, alebo keď príde na Ozruta a s papáma, tak zase môžeme ísť od začiatku a to sa mi už... Potom budeme zase maličká gulička. Spoj sa, prosím. No, to je ono. Tak. Som sa spojil pekne. Kysiel 28. Niektorí si tu dávajú také mená, že odpadnem z nich. No to je jedno, ináč ako si dajú, ale to nevadí. No! Boom! Yes!
Tých som dal. Ne. Nechcem o ňu prísť. Ne! Aj, Bože. Ako sa to mohlo stať? Dáme pani, nevadí, ešte raz ideme. Teraz si dáme. Prosím. Ty vole, ten skin nefunguje. Či čo? Dáme si teda. Tak, to basta. No super, zase sme malá gulička. A tu aký Číňanko tu je. Číňanko. Wow, toto som čo spravil? To bola aká ona, skoro ma chytili. Peňažky ma skoro chytili, či čo to? Zase Poľsko. Nie! Poľsko ma chytilo. Išiel som do... Pecka Piro išiel na výlet do Poľska a zablúdil tam. A čo mi to tak ondí zase? Wow! No. Ešte som ja nikdy nebol na top pozícii. Čo máte tuto vpravo hore ten leaderboard, či čo to je? Čo som stlačil? Ne! Ešte raz, dáme páni, ešte raz. Sa musím snažiť sústrediť. Tak, dobre. Čili, nechaj ma, Čili. Čili, nechaj ma. Ne. Dáme pani, my to dáme možno. Diváci. Ne! Tak diváci, to bolo všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte like, určite hneď aj odber a Pecka Piro sa s vami lúči a čau.